Ak hľadáte prírodu v Bratislave, vy sa teda tlačíte trošku do centra. Prečo? Musíte robiť kompromisy. Aby sme nestratili veľa času v autách a ten víkend už potom není problém ísť do prírody. Koľko izbový byt budeme hľadať? Hľadáme trojizbový byt. Musí to byť panelák? Nemusí. Môže to byť aj nová stavba? Môže to byť aj nová stavba. Nové bývanie v nedeľu o 17.55 na Jojke.